Moje meno je Ľubomír Šintaj, venujem sa fyzikálnej terapii, konkrétne magnetoterapii už 25. rok. Dovolte mi, aby som teraz predstavil našu univerzálnu súpravu, ktorá sa volá Renesans Primo B Univerzál. Takže táto súprava sa skladá z nasledovných častí. Takže toto, čo vidíme, je aplikátor, lebo sa aplikuje na tú časť tela, ktorá je momentálne zdravotne postihnutá, respektíve boľavá. Aplikátor preto, lebo sa to aplikuje, no a čo sa týka tohto univerzálneho aplikátora, má takýto konektor, pás na zapnutie, je vhodný aj na bedrové kĺby, na chrbticu, kdekoľvek si ho môžeme zapnúť, je univerzálny, čiže podľa šírky si ho môžem nastaviť. Ďalej, ďalšia súčiastka, ktorá je najdôležitejšia na tom všetkom aj najdrahšia, je pulzný generátor, toto tuhľa. A následne samozrejme aj meníš napätia z 230 na 12 V. Takže ideme si to zapnúť a ukážeme si, ako sa to ovláda. Takže potrebujeme 230 V. Máme tu. Táto šnúra je pomerne dlhá, takže úplne do pohody dočiahne až do nejakých 3 metrov. Vždy zapíname do stredného konektoru, čiže jednoducho napíše nám, čo máme urobiť, čiže pripojite aplikátor. Takže pripojíme aplikátor, ľavá dierka, ľavý vstup je vždy číslo 1, zobrazí sa na aplikátore. No. Keď zapneme aj druhý vstup, bude číslo 2 tiež zobrazené. Takže sa presunieme k druhému aplikátoru. Druhý aplikátor, zobrazí sa 2 po zapnutí, áno. Ako vidíme, máme vyobrazenú hviezdičku, to sú tzv. Obľúbené programy. Momentálne tam nemáme žiadne programy, preto musíme vždy prepnúť na tento medicínsky had. No a tu nás si nastavíme základné programy. Vždy potvrdzujeme týmto stredným tlačítkom. Ako vidíme, základný program je R1, čiže regenerácia. Používa sa pri obnove buniek ako takých. R2 sa používa pri zápalových procesoch, R3 na zlepšenie prekrvenia, R4 na relax. Následne máme program B1, bolesť 1, čiže analgetický režim, tam je to aj napísané, B2 druhý analgetický režim a B3 je tretí analgetický režim. Následne otočením kolečka či doprava, či doľava ideme na ďalšie diagnózy, ktoré podľa potreby vlastne si zapíname. Tak príklad, chceme na aplikátor 1, čiže na ľavý aplikátor, to je tento univerzálny, zapnúť amputačné pahyle. Potvrdíme stredným, on sa nám opýta, či použiť aj na druhý aplikátor. Keď nechceme na druhý aplikátor tú istú diagnózu, čiže tie amputačné pahyle, dáme nie. A teraz si následne zase točením na pravý aplikátor, na tento veľký, ktorý tu vidíme, to je lôžko. Áno, celotelové. Si zapneme v podstate, čo budeme potrebovať, napríklad bolesti chrbtice zrýchlime. Bolesti chrbtice máme tu. Potvrdíme 100% a už nám to ide. Tu vidíme pri tejto dvojke, pekne nám tá stupnica stúpa hore-dole, čiže prístroj je aktívny. Na zistenie, či prístroj funguje, máme tzv. Tester magnetického poľa. To je takýto obyčajný magnetík, ktorý chytíme medzi palec ukazovák, priložíme ku prístroju a tu cítime také brnčanie, trasenie, vibrovanie mierne. Podľa diagnózy sa to vždy mení ináč. Hej. Tento má inú frekvenciu, tento veľký má úplne inú taktiež. Tu si pozrieme, že ktorá diagnóza je na jednotke a tu vidíte, máme tie amputačné pahyle, čiže to číslo, ktoré je vyčernené, tak to nám aktuálne ide. Týmto si len prepíname, aby sme vedeli, čo máme zapnuté na každom aplikátore. Keď chcem zastaviť prístroj dočasne, čiže vypauzovať, krátke stlačenie tohto tlačítka s touto šipkou, urobí sa pauza. Teraz momentálne prístroje nejdu, môžem si odbehnúť na vecko. Opätovné pustenie s krátkym stlačením toho istého tlačidla. Keď to chceme vypnúť úplne, tak podržíme 3 sekundy. 1,20, 2,20, 3,20, čiže musím byť trpezlivý. A teraz máme prístroje vypnuté.